Dobrý deň. Vítame vás na tlačovej konferencii spoločnej tlačovej konferencii strán SAS a Oleno Nova, ktorá by sa mala dotýkať témy, ktorú sme otvorili minulý týždeň a je to téma závažného pochybenia štátu ministerstva financí, finančnej správy a správcu národnej domény druhej úrovne SK, tzv. firmy SKANIC ako aj nové okolnosti, ktoré sa v tomto prípade objavili, a to je korupčné správanie dotknutých subjektov a aj pokus o vydieranie. Na začiatok, aby sme tento príbeh zhrnuli, pretože nie je jednoduchý, dotýka sa de facto piatých alebo šiestých zainteresovaných subjektov, by som si dovolil stručné zhrnutie. Je to príbeh hľadania obetného baránka, kto zaplatí a kto bude pokutovaný za nemohúcnosť štátu, tak povediať, v boji proti propagácii alebo v boji proti hazardu. Minulý týždeň sme hovorili o konkrétnej situácii jednej firmy. Tento týždeň na základe aj vámi sprostredkovaných informácií budeme hovoriť o troch konkrétnych firmách, ktoré sa stretli s nemohúcnosťou dokonca hrubým pochybením štátu e, s neistením celého právneho povedomia a e, tak povediať, podnikateľského prostredia v, v prostredí, kde pôsobia weboví registrátory a prevádzkovatelia domen. Čo sa stalo? Obetný baránok sú tri konkrétne firmy, a, a budem ich aj menovať. Jedna sa volá Zoner, jedna sa volá Platón a jedna sa volá WebSupport, ktoré dostali z nášho pohľadu neoprávnené pokuty za tzv. prevádzkovanie domén, ktoré mali viesť k propagácii hazardu. Situácia je taká, že tieto firmy pôsobia na trhu ako registrátory a len dané domény, za ktoré dostali pokuty, registrujú. Do tohoto príbehu vstupuje doteraz veľmi nečinný orgán, volá sa to držiteľ národnej domény. A pýtam sa, prečo doteraz mlčí ako voš pod pričom má najväčšie maslo na hlave a je to firma SK NIK. Tu máme niekde problém. Táto súkromná firma na základe svojich súkromných obchodných podmienok dovoluje iba určitý typ registrácie a prevádzky domén a iné súkromné firmy, ktoré nemajú žiadnu inú možnosť iba dodržiavať tieto prostriedky, boli štátnou mocou pokutované. Boli pokutované finančnou správou na základe pravidel, ktoré nastavilo ministerstvo financí. Medzi tým musím ale spomenúť jednu vec. Rozdali sme vám mail, ktorý prišiel dvom dotknutým firmám, ktoré sme spomínali, kde niekto si dovolil osloviť tieto firmy s informáciou, ktorú im sprostredkuje za úplatok 5000 eur, určil konkrétny účet, kde majú byť tieto peniaze doručené a chcel to urobiť za korupčnú, v korupčnom mechanizme za to, že nebude finančná správa postupovať proti týmto orgánom tak, ako sa chystá hovoril, a ja to teda odcitujem, disponujem informáciou, vďaka ktorej sa môžete vyhnúť sankcií za správny delikt, ktorej výška sa pohybuje v rozmedzi 20 000 a 500 000 eur. Hodnota tejto informácie, ktorú mám, je 5 tisíc eur a môžete ju poslať na číslo účtu, ktoré v tom maili uvádza. Z dôvodu minimalizovania rizika, výkonu kontroly a uloženie tejto sankcie vám vysoko odporúčam, aby ste mi tento poplatok uhradili a môžete sa vyhnúť následnému konaniu finančnej správy. Príbeh tohoto ad-1 vydierania a ad-2 absolútnej korupcie, ktorá myslím si, že ak si niekto vypýta 5000 eur, za to, že zabezpečí, že štát nebude v nejakej konkrétnej kauze konať, nič viacej nehovorí o korupcii ako toto, je dôkazom toho, že tento skutok, aj úmysel tohoto skutku sa naozaj stal. Príbeh ale pokračoval tak, že keďže obidve dotknuté firmy sa obrátili na orgány činné v trestnom konaní, pokračovalo to tak, že jedna na krajskej organizácii, myslím, že v Bratislave, zastavila toto konanie z dôvodu toho, že je to zle naformulovaná obchodná ponuka, s čím sa vyšedrovateľ stotožnil. V druhom prípade, po konaní orgánu prokurátory, kam bol podnet zaslaný, to skončilo na NAKE a z pôvodného... Úmyslu, že toto je naozaj do neba volajúca drzosť, sa vyšetrovateľka na nejaké rozbehla po procesných úkonoch, ale príbeh takisto neskončil s dobrým koncom, pretože nakoniec bola vyšetrovanie nejaký, nejakou okresnou alebo nejakým obvodným úradom zastavené, takisto, že sa skutok nestal. Hovorí to o dvoch veciach. V prvom, že... Niekde v procese sa opäť objavil nejaký typ nášho človeka, rozumieme človeka, ktoré sa orgány činné v trestnom konaní rozhodli kryť. A druhé, že z finančnej správy líkujú alebo unikajú informácie, ktoré predmetná osoba, ktorá je aj pod týmto mailom podpísaná, toto zneužíva a pýta si od dotknutých a možných kontrolovaných e, daňových subjektov alebo firiem pôsobiacich na Slovensku úplatok 5000 eur, že to dokáže vybaviť. Čiže otázka znie, prečo e, finančná správa doteraz ne, neprinešla informácie, akým spôsobom e, tieto informácie unikajú a prečo e, orgány činné v trestnom konaní jednoznačnú ponuku na korupciu a dokonca na vydieranie nedoriešila tak, že tento predmetný pán, ktorý je identifikovaný, je to živý človek, myslím, že strnavý, e, zaslal. To sú dve otázky z hľadiska korupcie a z hľadiska nastavenia e, mechanizmu vo finančnej správe, že takýto človek, ktorý korumpovať chce, sa k týmto informáciám dostal a zneužil ich. Ak sa teda v príbehu hľadania obedného báranka posunieme ďalej, tak obetný baránok nakoniec pri propagácii hazardu bol stanovený registrátorí firiem. A myslím si, keďže disponujeme niekoľkými desiatkami, príkladom sme priniesli štyri rozsudky súdov v tejto veci, že aj tieto firmy, podobne ako v Nitre alebo v Košiciach, v iných firmách bude zmetené súdmi pod koverec a tie pokuty nakoniec nebudú udelené. Pýtame sa, prečo finančná správa, nevydá jednoznačný manuál, akým spôsobom postupovať pri registrátoroch a prevádzkovateľov domén. Doteraz totižto ani po vyjadrení pána Imreceho, ani po vyjadrení zainteresovaných ľudí nie je jasné, ako títo podnikatelia majú postupovať. Čo majú urobiť aj dnes po tejto tlačovej konferencii na to, aby im finančná správa alebo uh, m, následne uh, or, uh, ďalšie orgány nevstupovali do podnikania a aby uh, vedeli, čo presne majú na základe zákona o hazardných hrách robiť. Táto neistota spôsobuje to, že jednej firme bolo za 4 domeny udelených 80 tisíc pokuty, ďalším dvom pôvodne 30 000 a 20 tisíc a doteraz tento právny stav trvá. Ako majú firmy postupovať? Aj keď tá pokuta bude platná a teda ak mala tá pokuta padnúť na úrodnú pôdu a mali by sa nejakého konania zdržať, malo by byť jasné, čo majú zajtra, pozajtra, do konca roka urobiť. Toto jasné nie je, preto sme sa spolu s kolegom Rajtárom rozhodli, že urobíme dve veci. V prvom rade spravíme hĺbkovú a s niekoľkými otázkami vypracovanú interpeláciu na ministra financií Kažimíra aby jednoznačne odpovedal na otázky, za čo sú tieto firmy zodpovedné, či plánuje vydať nejaký metodický pokyn pre finančnú správu alebo finančná správa samostatne, preto ako majú orgány kontroly postupovať, keď tu máme rozdiel medzi zákonom o propagácii hazardu a zákonom o elektronických službách metodický pokyn, aby vysvetlili svojim ľuďom, čo to znamená registrátor, čo to znamená držiteľ domény, čo to znamená, že niekto na doménu vkladá obsah a čo znamená, že táto firma alebo nejaký webový portál je mimo územia Slovenskej republiky. Kým totižto na toto otázky nebudeme mať odpoveď, bude celý sektor, ktorý kde sa nebavíme o šiestých doménach, ako je to teraz, ale podľa mojich informácií o stovkách domén. E, zachytil som číslo až 800 a všetci registrátori, ktorí ich v súčasnom stave registrujú, by mohli byť e, napadnutí e, alebo riešení finančnou správou, že porušujú nejakým spôsobom zákon. Táto téma je obrovská z hľadiska toho, že ak teda platí, že budú dôsledne dodržiavať zákon, tak prečo nejednajú pri všetkých rovnako, alebo by priznali chybu a povedali, že doteraz ten postup voči týmto trom konkrétnym firmám aj z hľadiska súdnych rozhodnutí bol pochybný. Zároveň v tej otázke vydierania a korupcie budeme žiadať o okamžitú nápravu pri vyšetrovaní tej korupcie a vyzývame dozorujúcich prokurátorov orgánnych činov v trestnom konaní, aby sa na to znova pozreli. Ak, tak, ak, tak, ak sa tak nestane, tak poskytneme spracovanie tejto témy a zvážime aj trestné podanie v tejto veci. K ďalším podrobnostiam aj z pohľadu finančnej správy a výboru pre financie poskytne Jozef Rajtar. Vážené dámy, vážení páni, dovolte mi teda najprv zhrnúť to, čomu sa tu venujeme a čo sa vlastne stalo. Finančná správa sa na základe zlého zákona o hazarde a teda o propagácii hazardu rozhodla udelovať pokuty. Ale rozhodla sa ich udelovať tým nesprávnym subjektom, pretože ich nedáva prevádzkovateľom, reálnym prevádzkovateľom nejakých hazardných stránok, ale si uľahčila robotu a začala ich dávať tomu, kto ich domény registruje, čiže registrátorom týchto domén. Je to podobné, ako keby Polícia nevedela vyšetriť Bašternáka, ako je teda aj bohužiaľ realitou. A na miesto Bašternáka by bol potrestaný pracovník na súde, ktorý, na ktorý do obchodného registra registroval Bašternáka ako konateľa alebo majiteľa firmy. Je to podobné, ako keby za dopravnú nehodu mal zodpovedať predajca auta alebo dokonca ten policajt, ktorý auto zaregistroval. Čiže je to úplne nesprávne. No aj vzhľadom na to, čo sa teda následne dialo, že tým firmám vieme o dvoch prípadoch, ktoré skončili na policii, vzhľadom na to, čo sa tam dialo, sa neviem ubraniť dojmu, že tie pokuty sa dávajú z toho dôvodu, aby náš človek, náš človek, ďalší náš človek, zarobil na úplatkoch, tak ako sme mohli vidieť ten mail, kde sa hovorí, že pokiaľ teda pošlete 5000 eur na ten a ten účet, hovorí to konkrétna osoba, ktorá tam dáva svoje svoj vlastné číslo účtu, takže im vie vybaviť veci ohľadne týchto pokut. Dajme tomu, že toto by ešte bola chyba v systéme, keby, keby išlo iba o to, že niekto si pýta úplatok za zrušenie nejaké budúcej pokuty alebo neudelenie. Ale to, že dva tieto prípady, a to sú dva zatiaľ iba, o ktorých vieme, išli na políciu, čo znamená, že sa tým zaoberal vyšetrovateľ a takisto aj dozorujúci prokurátor, to znamená, že je to jednoducho systematická chyba. Náš človek má ochranu systému, pretože policia sa zhodla, aj teda zjavne s prokurátorov sa zhodli, že skutok sa nestal, že vypýtanie si úplatku jednoducho nič neznamenalo a že je to úplne, úplne v poriadku. Čiže šarapati tu náš človek, ktorý má opäť má ochranu zjavne z finančnej správy, ktorú vedie František Imrece, ale za ktorú je finálne zodpovedný pán Peter Kažimír, minister financí. Pán Kažimír sa totižto tvári, že to, čo sa deje vo finančnej správe, sa ho nejako netýka, pritom jasne v zákone je uvedené, že ministerstvo a minister majú zodpovednosť za finančnú správu. To sú zlúčené colné a daňové úrady. Pán minister do takej miery sa nestará o to, čo sa deje na finančnej správe, že aj keď je predvolaný na parlamentný výbor, tak spolu s koalíciou tento výbor zablokujú a pán Kažimír sa na výbor, kde sa má spovedať z toho, čo sa na finančnej správe deje, a sú to teda závažné skutočnosti o len daňových podvodov, tak sa tohto vôbec nezúčastní. Je za to, čo sa stalo zodpovedný takisto Robert Kaliňák, pretože policia pod jeho vedením zakrýva ďalšieho, nášho človeka. A takisto prokuratúra, ktorá robí v súlade s policiou to isté. A preto ja by som ešte raz chcel vyzvať, zrejme teraz už generálnu prokuratúru, aby konala, aby obnovila vyšetrenie tejto veci, ale hlavne obnovenie pochybenia svojho vlastného prokurátora, respektíve prokurátorov, ktorí dozorovali tieto prípady, aby vyvodila z tohto patričné dôsledky. Pretože tu nehovoríme ani o nejakom anonimnom maile, ktorého, maj, alebo ktorého zasielateľ sa nenašiel a podobne. Hovoríme tu o úplne adresnom vypýtaní si úplatku od reálneho človeka, ktorý s jeho reálnym číslom účtu a tak ďalej, ktorý sa týmto vôbec netajil, že ten mail zaslal. To nie je o tom, že nevieme sa dopatrať. Ten človek existuje, drzo si vypýtal úplatok a policia a prokuratúra povedala, že to nevadí, že skutok sa nestal, že je všetko v poriadku. Nech sa páči priestor na vaše otázky. Ak môžem, teatri, ten pán, ktorý je podpísaný pod tým mailom, máte možno nejaké indicie, vlastne na koho alebo s kým by mohol byť si priaznený? Vieme len od subjektov, ktoré boli vlastne postihnuté, čiže na nás kontaktovali po minulej tlačovej konferencii vlastne ľudia ako pán Banič, pán Jombik a aj, aj ľudia z, z, z tej firmy, ktorá dostala 80 tisícovú pokutu. A oni majú informácie, že vedia dokonca konca z ktorého mesta ten človek je. A teda je veľká pravdepodobnosť, že disponuje relevantnými informáciami, pretože po zaslani tejto obchodnej ponuky v úvodzovkách, alebo teda vypítanie si úplatku, nasledoval proces, že do dvoch týždňov až dvoch mesiacov sa tá finančná kontrola, alebo teda kontrola z finančnej správy u nich vo firmách reálne objavila s reálnym udelením pokuty. Čiže aby sme to dali do nejakej časovej osy, prišiel mail od tohoto pána. Oni zareagovali tak, že obaja podali trestné podania, jeden na trestný čin vydierania, druhý na trestný čin korupcie. A organičné v trestnom konaní začali konať a potom prišlo k tomu, že tá finančná správa sa u nich vo firme reálne objavila s problémom, ktorý on v tom maili vlastne predpovedá, že ak mi zaplatíte, tak ja vám zaručím bestre... bestresnosť. Čiže, keďže nezaplatili, dokonca ho dali na uh, teda policiu a vyšetrovanie, tak uh, m, orgány v trestnom konaní toto podanie zamietli pod koberec a obetní baránci, čiže tieto firmy de facto naozaj správnom konaní dostali pokuty. Čiže to, že sa uh, možno internetom šíri tá obchodná, zle naformulovaná obchodná ponuka, už tak povediať úsmevne, uh, áno, naozaj hovorí o tomto príbehu hľadania obetného baránka, keďže my sa tu nás stretávame s obrovskou mierou nekompetencie. Tí ľudia skutočne na finančnej správe googlia, kde si v Bystrici, ktoré stránky by to mohli byť, tie, ktoré propagujú. Tí ľudia sa ani nedostanú, tí, čo reálne sa tomu rozumejú a, a správajú tie firmy, sa ani nedostanú častokrát na vypočutie, aby im vysvetlili, že čo to vlastne znamená registrátor, držiteľ domény a vkladateľ obsahu. A arbitrárne od zeleného stola im prichádzajú do firiem pokuty. Momentálny stav medzi registrátormi je taký, že oni totiž tu sú viazaní nejakým obchodnými podmienkami, čiže to nie je tak, že niekto si povie, že prevádzkujete doménu, zastavte to, pretože oni ju neprevádzkujú, len ju registrujú. Tu náje príklad z to je ako keby naozaj ten, kto vám registruje vodický oprávnenie, čiže nejaký štátny orgán, vodičák by bol zodpovedný za to, že vy spáchate nejakú dopravnú nehodu a podobne. Čiže je to tak absurdná situácia, že ja sa až čudujem, že do takejto podoby to nechala finančná správa dobehnúť. A čo je ešte veľmi zaujímavé, ja som spomínal to číslo, toto sa totiž to nedá, nedotýka, že ad hoc šiestých domén, o ktorých sa my teraz bavíme, to môžu byť stovky domén. A ešte som zabudol jeden dôležitý fakt, štatisticky uves, spôsobom, ako registrujú a spravujú domény uh, tieto firmy, na dve tretiny to tak spravuje každý jeden registrátor. Že v Eskaniku je vidieť registrátor a držiteľ, lebo to registrujú v mene niekoho. A preto hovorím, že tu nám by mal byť najviac dopytovaný držiteľ domeny druhej úrovne, ľudovo nazývaný SK pretože on 12 rokov nemení pravidlá, je to veľmi staré. Ich terminológia, ktorá nie je terminológiou nejakého štátneho orgánu, ale súkromnej firmy, nezodpoveda tomu, akým spôsobom máme už teraz nastavené zákony. A preto tu máme tento problém, lebo nekompetencia na finančnej správe ako keby zavezovala ľudí, ktorí registrujú, k nejakému typu zodpovednosti za obsah. A tu máme celú alfu-omegu a preto aj tie súdne rozhodnutia sme doniesli, že každý jeden súd to proste zmetie zo stola, že, že je to rozhodnutie, ja, ja môžem jeden príkladno zacitovať, že súd je nutený konštatovať a zrušiť túto pokutu, pretože v prípade nedovolnej propagácie hazardných hriach nemá oporu v skutkových zisteniach správnych orgánov vo všetkých stupňoch, pretože skutkový stav v tomto smere hovorí o nedostačujúcom a neodbornom posúdení veci. Registrátor nie je prevádzkovateľom obsahu a mali by hľadať tú firmu kde si v Amerike to už sú konkrétne rozhodnutia vlastne súdov a týmto pádom tá nekompetencia, podľa mňa nedostatočný metodický pokyn a zlé prístupovanie k celému tomuto problému spôsobuje podľa mňa vo veľmi dynamickom sektore obrovské množstvo otázok a tí ľudia naozaj nevedia, čo budú robiť na naj, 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 najbližšie mesiace a myslím si, že či už ministerstvo financí alebo finančná správa by malo vydať dve jednak registrátorom, ako postupovať a zosúľadiť zákon o propagácii hazardných hry so zákonom o elektronickom obchode a na druhej strane vydať svojim vlastným zamestnancom pokyn, ako v týchto prípadoch postupovať, alebo dokiaľ to nebude jasné, aby sa takéhoto konia zdržali. Ešte možno tak technicky dobre tie firmy teda čelia tým pokutám majú, ako je vlastne oni majú momentálne teraz možnosti? Súdneho charakteru? Súdne. Mhm. Myslím si, že každá jedna, podľa mojich informácií, dve pristúpili opäť teda k súdnemu rozhodnutiu. Sú tam nejaký akože splátkový kalendár. V jednom prípade viem, že prišlo k predbežnému už rozhodnutiu, čiže po zaplatení troch splátok z toho splátkového kalendára súd rozhodol, že nemusia to platiť ďalej. A samozrejme, že vždycky to skončí proste na súde a tie súdy na základe tejto judikatúry, ktorá je, ona to zhadzuje zo stola. Len potom sa teda pýtame, že ako sa dostávajú ľudia, ktorí si pýtajú 5000 úplatky, že nebudú vás v takomto prípade otravovať, ako sa k tým informáciám dostávajú, prečo to vôbec robia, keď nie je jasný ten legislatívny stav. My zvažujeme možno aj výklad tohoto, ak to nepríde z ministerstva priamo z ústavného súdu, lebo je to výrazný nesúľad dvoch zákonov. Pán Imrece viac menej mlží to, čo bola jeho reakcia na našu tlačovku, je zamlžovanie skutočnosti a nevysvetľovanie. Čiže neprišla žiadna odpoveď ani registrátorom, neprišla podľa mňa žiadna odpoveď ani ľuďom, ktorí to reálne vykonávajú a vyššia odbornosť v tomto by reálne pomohla. To, čo urobíme následne, ja som spomínal, že teda interpelácia, preskúmanie toho súdneho rozhodnutia ohľadom toho vydierania a korupcie a zároveň sa veľmi rýchlo zamyslíme nad možnosť zmenou legislatívy, aby sme zosúladili, dve proti sebe stojace normy a možno aj nejakým spôsobom zreformovali to, že registrátor, ak to teda nepôjde z jeho vlastnej vole, keďže je to u nás súkromník, čo je neštandard, čiže u nás súkromná firma drží doménu druhej úrovne, SK, aby prijal nové pravidla. To, čo viem, tak od januára by mali prísť. Ale čo robiť do januára, zatiaľ nikto neodpovedal. Ďakujem. Nech sa páči, nejaké ďalšie otázky? Ja osobne sa, neviem, ubraním dojmu, že tou hlavnou motiváciou, prečo sa to robí, je vymáhanie úplatkov. Jen nejaká skupina ľudí si povedala, že sa obohatia a to už za čo sa ten úplatok vyberie, by som povedal, že možno sekundárne. Proste pozerali sa, za toto sa dávajú pokuty, za toto, za toto, za toto sa ešte nedávajú. Je to právne pochybné a súd prakticky vždy rozhodne, že to je pochybné a že sa to zruší, ale ak sa nejaká firma nalaká a zaplatí ten úplatok, no tak už majú úplatok a na súd ani nikde nejde, pretože aj ten, ak niekto zaplatí úplatok, tak jednoducho, jednoducho je tiež trestný čin. Takže, takže určite, im, alebo spoliehajú sa na to, že im to v x prípadoch vyjde, dostanú, obohatia sa korupčne. A jednoducho, ja si myslím, že toto je hlavná motivácia. A to už je, za čo dávajú potom tie pokuty, vyzerá byť druhotné. Vyzerá byť druhotné. Ale je to zodpovednosť, teda Františka Emreceho ako prezidenta finančnej správy, ale aj ministra Kažimíra, ktorý sa naozaj vždy tvári, že čo sa robí na finančnej správe, že sa o to nijako netýka. Pýtom má za to priamu zodpovednosť, rovnako ako má Robert Kaliňák zodpovednosť za prácu policie spolu s Tiborom Gašparom. Ešte by som doplnil, aby sme reálne rozmotali ten korupčný mechanizmus. My totiž to hovoríme o veľmi malým linkom percente firiem, ktoré tú pokutu dostali. A je teda veľmi dôvodné predpokladať, že keďže je to desiatky a stoviek firiem, že, že tomuto typu mailu niekto vyhovel. Ale to sa bohužiaľ my nedozvieme, keďže tá firma si chcela zabezpečiť akákoľvek bestresnosť, tak jednoducho to mohla uhradiť. Mňa by teda zaujímalo, a to je otázka na orgány v trestnom konaní, či ten účet, ktorý tu hovorí, preskúmali, či tam nejaké 5000 sumy neprišli a či naozaj si niekto tú beztresnosť de facto ne ne nekúpil. A veľmi nerád by som bol, aby to celé skončilo s tým, že sa nám rozmnožia takíto ľudia, ktorí budú zarábať na unikajúcich informáciách z finančnej správy a možno prejdú do iného typu pýtania si toho úplatku viacej skrytého a preto je treba či SKNIK, či pôsobenie finančnej správy alebo, alebo z gestii ministerstva financií toto celé narovnať. De facto symbol tohoto korupčného mechanizmu, tak ako hovorí Jozef, je už tak vysoko absurdný, že treba naozaj pohnúť legislatívu, vydať metodické pokyny a dať do verejnosti jasný signál, že toto sa... Toto finančná správa aj ministerstvo financie odmieta kryť. Ja by som, ja by som možno ešte dodal, lebo keď sa stretávame s tými ľuďmi, s firiem a podobne, tak nám hovoria príbehy ako tí, akože daňováci nie sú skutoční daňováci, to sú... To je niekto, koho finančná správa zamestnala a mnoho z nich vyzerá proste normálne hrubokrky muži vám nabehnú do firmy. Sú to zamestnanci finančnej správy, alebo sú zamestnanci finančnej správy a tí vás kontrolujú. Nevedia o daňových veciach vôbec nič. Sú to ľudia, ktorí iba prídu s tým, že tu máte pokutu. Takže, takže asi takto to prebieha, aby, aby, ste videli, aby, aby som názorne ilustroval, že ako to prebieha. To nie je, že uh, proste zamestnanci, ktorí normálne kontrolujú daňové veci, sú v tom odborníci, sú to kontrolóri a tak ďalej, prídu do firmy, nabehnú ľudia, ktorí o daniach a podobných veciach nevedia nič a sú to často hrubokrkí chlapí v tričkách, ktorí si nevedia ani zapnúť poriadne počítač. Čiže taktoto, a žiadajú tie firmy, že, že chcem vám dať pokutu a teraz vytlačte mi prosím vás takýto papier že, a napíšte mi tam toto a toto. Takto to prebieha. To nie sú daňovačky, ktoré dávajú takéto divné pokuty. To sú veľmi divní ľudia zamestnaní finančnou správou. Ak je to všetko, ďakujeme za pozornosť. A chcem iba predostrieť, že jeden z, z týchto ľudí, ktorý nás informoval, keďže v súčasnosti v Amerike, je ochotný vystúpiť pred novinárov e, s týmto príbehom a myslím si, že okrem toho, že nie, tí, tí ľudia sa nevyznajú v zákonoch, vôbec sa nevyznajú v informatizácii alebo v IT sektore. A podľa mňa bude veľmi dôležité aj, aj pre verejnosť počuť, priamo z jeho úst, akým spôsobom sa pristupuje, či už k jednaniu s, s, s nimi ako s daňovými subjektami, aká miera odbornosti, kto koho vie a môže vypočuť a, a podobne. A zároveň je pre mňa teda veľmi dôležité, že tú odvahu našiel, len príde až o tri týždne, takže budeme vás potom následne informovať možno aj s novými skutočnosťami, ktoré v prípade tohoto nerovného boja. Ľudí, ktorí inak štandardne spolupracujú s políciou takmer na dennodenej báze, títo registrátory alebo s finančnou správou sa odrazu dostali do ako keby polohy, že teda nekopú za štát alebo nejakým spôsobom porušujú zákon a sami presne doteraz vlastne nevedia, čo je ich miera zodpovednosti a ako tento stav vylepšiť. Ďakujem. Ak nie sú ďalšie otázky, tak ďakujem za pozornosť. Želám pekný deň.